Možno by to chcelo, nevím, ušiu asi tuto panku, víš, aby ti pevnější držela ta noha, aby se ti to prostě nepošinkovalo. Lenže mě tlačili už si to panky, já nemůžu mít, lebo mě to strašně otlaky robí. Hole prsty na zemi jsou velké fopa. Nevím, proč tak išla Katka po tej Fanny. Možno, víš, také těž protišmíkové ty onek, gelové vložky, keby si tam mala, tak by ti to tak nešmíkalo. No, stylistka, ona všetko vie. Já už od dneska asi očividně stylistka nejsem, já jsem cirkusant. Katka možno trochu hľadala chyby tam, kde nie sú. Tento outfit nemal vôbec ani hlavu, ani petu. Inak za mňa farebná kombinácia, ako modrá a rúžová sa mi páči, ale strašne mi proste doplnky zasa. Tú čiapku by som zhodila preč a mušle, keď ja vidím mušle v ušoch, tak to ma ide úplne odpáliť zas. No ja s mušlami určite nesúhlasím, mne sa to proste hodí. Čiapka a kombinácia s tými strašne veľa mušlami, tak to ma proste ako zabilo. Nemám rada mušle, proste čo, co sú mušle. Tá čiapka je tam pre mňa veľmi rušivá, to určite áno, to by som si potom, keď už si nič iné nevedela zohnať, tak by som si možno nedala nič, naozaj. Namiesto tej čiapky by som asi nedala nič. A čakala som, že budeš mať viac doplnkov, keďže dneska sme videli tvoje doplnky, že ich bolo naozaj veľa a boli pestré, takže to mi teraz momentálne na tebe chýbajú. Vlastne, že viac tých doplnkov. Mne napríklad vadí, že si doniesla doplnok. Áno, chápem, že si si nemohla kúpiť husle toť niekde, ale to podľa mňa není vôbec... To fair. Ani by sme nemali hodnotiť, pretože je to donesená vec. To ja som si tiež mohla doniesť niečo. 360 balónov, vieš? Čo ti šíbe, Pane Bože? Je, takto, a keby kúpila tie husle tuto, tak už ty si môžeš zajtra doniesť čivavu, psa... Kúpiť. Bicykel, niečo. Nerozprávaj také veci nahlas. No je to tak. No tak dneska Katka cirkusová bola strašne agresívna. Keď pôjde do mňa, to mi bude jasné, áno. Ale že prečo do toho anielička sa navážala? Ja tentokrát musím súhlasiť s Katkou. To není fér voči ostatným devčatám, ktoré pôjdu nakupovať. A príde mi to úplne ako ukradnutý nápad. Ja som si doniesla kvety a bagetu a ajha, doniesla si jedinečo. Mám pocit, že dneska mi bol ukradnutý nápad. Ukradnúť nápad, to je... Tak to už asi bolo veľa. Ale to nebolo kradnutý nápad, pretože... Je, pretože je to zasa nejaký extra doplnok na mše. Ale to nemôžeš porovnať, pretože bagete a kvety boli kúpené a husle. Dobre. Ja som ich tu vôbec nemusela mať. To je ešte horšie, že si ich kúpila. Ale ja som ich tu nemusela mať, len ja som chcela, aby to urobilo tú atmosféru. Ja si myslím, že toto bolo proste iba inšpirované mnou. To ma úplne zabilo. Nie, nikto nič neukradol podľa mňa. Podľa mňa to bol skvelý nápad. Za mňa je to proste len kopírovanie môjho nápadu, že som mala niečo navyše. Myslím, že toto je neodpustiteľné. Tentokrát musím s Katkou súhlasiť, ako naozaj povedala také veci, za ktorými som si aj ja stala. Ty si prísna, ty si taká prísna. No ale je to tak proste, chápeš? Tak ja dojdem s baketou, s kvetmi a ona dojde s huslami. A čo si doneseš ti zajtra, koňa? Romana trošku prekvapila, pretože si Fanny zastávala. Nevedela som, že či sa mám na tom smiať, alebo čo vlastne. Mohla by som ti aj ja vyčítať baretku, ale ja som pochopila, našla si útočisko v mušličke, ktorá má v strede tmavomodrú farbu. Ja dvihla asi pri tom, keď som našla stred mušle s touto farbou. Lebo ja, keď som zladila papier, vieš, so sponou, tak to bolo špatne. Ale jak je zladená čapica z vnútra mušle? To si ty hráš deťáčikom na husličky v škôlke. Ja ťa milujem. Proste amen k tomuto. Monika bola úplne očarená a to ma veľmi potešilo. Ja o topánkach nebudem hovoriť, lebo len ten tomu porozumie, kto má pokazené nohy, áno. Ja som len chcela dodať vetu, 30 rokov skúsenosti tam chýbalo. Áno, mám 30 rokov skúsenosti a som aj na to hrdá. A len taký človek ťa vie ohodnotiť správne a bez predsudkov a s pokorou. Ja nemám predsudky pred jej nohami. Ja som len povedala, že sú je veľké. No to som zostala pav. Lebo vieš, na všetko musíš byť vybavený v hlave. Na vážnu hudbu musíš byť vybavený v hlave. Aj proste na všetko. Očividne nejsem veľmi vybavená, takže... Nemám rada hádky, bolo mi to trošku nepríjemné. Prepáčte, ale trošku mi prišlo zle a úplne, že pred očami. Točíš sa? Tak sadaj. Je to očiplo. Vodu. Pohode, dojdeš tam? Netreba ťa podchytiť alebo čo? Mne strpli ruky. Tak začali mi trpnúť ruky aj nohy a začala som mať zahmlené videnie.
Ja neviem, ja sa ani nedivím, že tej Fanny došlo zle. Dve Katky si idú na jednej vlnke a úplne ju dali dole, chuďatko. A odpadla z toho, no? Ja by som odpadla. Tak toto sme tu ešte nemali, vážený. Počkaj, idem s tebou. Počkaj, idem s tebou. Povedala som proste iba svoj názor a myslím, že z toho nemusí nikomu prísť špatne. Monika, keby sa nepostavila, tak by to nebola Monika. Teraz bude Monika za hrdinku. A ja za hovado, pretože som sa nepostavila. Tak keď už išla Monika, tak čo budeme my pomáhať? A Monika využila samozrejme príležitosť a vyštartovala jak prvá, aby išla pomoc, pretože čo? Monika doktorka. Monika je chodiace pozitívno a ona podľa mňa do nej naleje energiu. No to teda naleje do nej všetky informácie s 30-ročnou skúsenosťou. Nebuď zvlášť, ale ty budeš mať za chvíľu tiež 30-ročnú skúsenosť. A hovorím ti to každý 10 ale sekúnd. Ale možno budeš o 10 rokov. Nebudem, to by ma v živote nenapadlo. To nemôžeš Monika nikdy povedať. Monika si z spravila nikdy, to svoju školu štýlu a poučovania. Ja si normálne zajtra zoberiem zápisník a budem si všetky tie múdra písať, ty koksa, lebo to je neskutočné. Monika je stylistka, profesionálna predavačka oblečenie, majiteľka butiku, 30-ročná skúsenosť, ja neviem, doktorka, ošetrovateľka, tuto dajme obklady. Ona vie, čo má robiť. Dneska ste boli veľmi prísne. A prečo? Tak si nemá nosiť husle? Topánky, husle, všetko. Ale však si videla, že je parceolizovali z antikosti. Tak ale čo môže za to, aké nožky nerastli? Áno, môže, mala si kúpiť vložku. Dneska to bolo absolútne nefér voči Fanny. Podľa mňa riešili veci, ktoré absolútne netreba riešiť. Myslím si, že od Katky dostanem asi tak 3 body. Lebo bola dosť kritická, ale nevadí mi to.